Zdravím všetkých hráčov, tu opäť nemohol, chcem vás privítať u mojho odhalenia. No, máme už 300 odoberateľov, čiže chcem sa vám poďakovať pár challengeami. Futbalovými, ne? Presne tak. Kopačky ukáž. Bič. No, takže challenge 1 bude, Emo, povedz to. Zakrieme si konkrétne s touto čapicou ksicht a máme trafiť bránku, čo je za nami. A potom... Challenge 2. V tomto challenge. Presne, no ako... Ale to je druhý, no, čo dobre som povedal. No, to sa budeme musieť otočiť trikrát a so zavretými očami a trafiť loptu. A posledný challenge? Ešte jeden. No, tak ešte jeden je. druhý challenge bude, ale to bude už v ďalšom videu, to bude... Dizzy challenge, čiže sa musíme otočiť 10 krát. Už nemusíme mať čiapku na očach. A musíme trafiť loptu a ďalší challenge bude, že 20 krát sa otočiť. A posledný challenge bude crossbar challenge, čiže trafiť brno. Oh shit. Ospravedlňujem sa, ale tá lopta za to môže nie ja. Asi dobre. Ideš prvý ty, ale? Toto je jedno. Dobre. A z kej budem kúpiť stade? Hej. Teraz iba čisto zavrete oči. Ty kose. Čakaj, bo. To je, tak vidno. OK? Dobre. Môžem? Môžeš. What the hell? Nie je. Daj mi ju. OK, ešte sa to nepočíta, musím tú loptu trafiť. A počkaj, veď tú loptu aj nevidno. No a? Dáme tak, aby bolo vidno. What's the problem? Výborne. Už ju vidno? Hej. Dobre. Alebo urobím tak, že keď aj ju netrafím? Toto je jedno, však... Nie, musíš ju trafiť. Dobre. No dávaj. Kde je? Kokos, ja som slepý! Tak to česne bol. Tu si aj kde kopol, aj tu máš a to je lopta. Ši! Ty kokos, vôbec mi to nejde. Dobre. Tesne. What the... Dobre, ja to šerem, idem na náhodu. Nie je! To už aj toto pre mňa ťažké, kokos. Nie! To koľko pokusí? Nie! Nie! Ja ani nezmyslám. Konečne. Áno, úplne mimo. Wow. What the hell? Ale trafil si. Ale nie bránu. Tak mi zbehni po loptu, prosím ťa. Ďakujem. Nahraj. Aj videl, že čo viem. Vidno loptu. Hej. Dobre. Opäne. Počkaj, to je ďalší challenge. My musíme trafiť bránku. Však toto bránky máš kopnú. Ja aj dobre, no dávaj. Druhý pokus mám, hej. Neviem, kde. Kokos. Stále pred ňou, za kde kopneš. Pohodím kúpať. Čiže, kokos. Tak idem blíž.
Ty na prvý pokus to dáš a ja nedám. Nič. Tam. Dajú na oči, dajú. No. Hej, dobre. Hej, ale to dajú na mňa. Vidno aj tak? Hej. Tepuj, dáme. To tá strema. No tak ju. Tak ju točilo. Čo? No tak hej, ale úplne tak tá strojka. Taká točená. No vyber ju. Takú som dal zatočenú. Takú zatočenú, že... Nevidno. Ešiš. Dáš? Dobre. Ale ide kam, je tu? Vidno? Hej. Vidno vážne? Hej, však vidno, čo to je lopta. Dobre, že keď to pýtam. Que la americana que se den a lepear y a tu bate que rey y tu juna juna hoy muti. Netrafi. Mám takú smolu. Teraz je toto, že sa musím otočiť trikrát. Teraz je druhý challenge. Musím otočiť trikrát. A musím dať go. A so zavretými očami. Toto bude hardcore. Nightcore, hardcore. Jak dlho natáčame, nevidno? 8 minút, výborne. Bane, ty, playboys. Ty, môžem? Môžeš. Emo. Tu na. Hej. Ja som bol aj tam otočený. Ty tam si bol otočený. Slabo, vidno. Dobre, vidno ju. Trikrát sa otoč. Raz, dva, tri. Dobre si otočený. Dobre? Hej. A opa? Hej, ty musíš kopať. To dáva. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Best shot ever, prečakuj. To ide so psami. To ide so psami. Tak to venči psi. Počkaj, chod skúš doľava. Mám skúšať teraz. Teraz skúšaj. No. Chod ešte doľava. Doľava. A teraz, a dlhší rozbeh. No vidíš. Som myslel, že ju trafím, ale tak debilne som ju trafil, tak plop, tak plop. Ďakujem. Emo, center. Hej. Hej.
páje. Jako ty desky. Víme pro. I ain't gonna lie, that girl had a big ass though. Everybody say it with me. Dead ass. Dead ass. Shake that ass for me. Shake that ass for me. Come on, girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. Oh, girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. Come on, girl. Ass. Držení palce. Já bych si fakt asi to ukázal. Držení palce, fakt pít. Pojď. Jeden. Dva. Tři. Hahahaha. What the fuck? What the fuck? A ja kúkam na teba, že dobre si bol nasmerovaný tam dopredu, hej. A potom pozerám, tak si sa natočil. No úplne tak je mimo. Ale koľkokrát som išiel ja? Dvakrát. No ešte raz ideme, to určíš. A ten sa nedá. Tak je to, lebo ja si mám. Ja som dal jeden gol. Čo my nejdeme na gol, však to je hardcore. Raz. Dva. Tri. Dodáva. Dobre. To si až bar znevadí. Tak. Vyskúšaj. Ja neviem, kde je. Ja sa bojím tu kopnúť. Hej, to ty do mňa. Počkaj, poď sem. Hej, to ty kde si? Počkaj, však Branka, ja páš musíš. Hej. Počkaj, ja ťa nasmerujem a ty vyskúšaš kouknu. Poďsem. Ty ma zlá smeruješ. Ej, zlé. Vyskúšaj teraz. Teraz. Ja to serem. Nie! Ja som niečo nekopem. A to sa bál, že si ma zle nasmeroval. Shit. Ja som ju odkopal. Poď, Ari, pás. Poď, pás. Krátky. Poračka, gól! Úplne zlá leta. Náraj. Mne to nejde, prečo? Vy dole vtú. Hej. Poď. Raz, dva, tri. No práve sa otoč. Tak, dobre. Nakopaj. Gól! So close. Dámy a páni, toto bol prvý challenge našeho trojitého challenge. Lebo máme 30 odoberateľov, tak musíme to dať delené 10. Ja som to vykryl jak pán. Delené 10, čiže 3 challenge, prvý je u konca. Ďakujem, že si pozorili toto video, komentujte, lajkujte, zdieľajte a čaute!